Takže ahojte diváci, máme tu taký stredný unboxing pyrotechniky od Colossus CZ. Tak ideme si to rozbaliť, stopnem to a vystrihnem. No už je to rozbalené. Je výplň. Doklad. Sú rakety Panta, 4 druhy, 4 efekty, také stredné. Tu je k tomu aj oné, na jarnú sezónu. Tu by malo byť od spodu aj aké sú farby, ale to není tam. Potom tu mám rímske sviece, takéto, aby ste videli. Efekty, počkajte, zdieľam vám to. 7 efektov, teda asi 8. Raz, 2, 4. Zrátam to. Raz, 2, 3, 6, 8. Hej, 8. 8 efektov. Pekných. A tu je to ešte dvakrát rímske tieto sviece. Neviem, či sú to rovnaké, ale sa mi... Hej, sú rovnaké. No. Takže. A potom sú tu petardy. Ako sa volajú? Sú nejako veľmi zabalené. Potom, no, mám tu Doom Boom Big Silver F2. 10 kusov. Takto vyzerajú. Potom tu mám takéto petardy La Bomba Mini. Zábleskové petardy La Bomba Mini. Takto vyzerajú. Ďalej ďalšie La Bomby. Zábleskové. Potom je tu novšia La Bomba 0,2 gramu. Takáto, lebo tie staršie už asi sa nepredávajú. A to je všetko. Ešte musím zistiť, aha, tieto petardy som zistil, že to sú Dragon X. Takéto. Pozriem, koľko majú gramov zlože. Nezistil som, že koľko majú napísané, lebo tam to píšu len tak, že neviem. A to je z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte odber, like, čaute.